Vítajte všetci farmári a farmárky, vítam vás na našej krásnej Felsbrunn mape vo Farming Simulatore 19. Naposledy sme si zaobstarávali stravu pre naše koníky, aby som ich mohol ešte raz predať, takže vidíte, že slamy, vody aj sena máme naozaj habadej. Seno som si konečne takisto naposledy som si kosil trávu, obracal a vlastne sme si to seno poctivo odmakali, aby som ho vôbec mal. Jedine ovoz zatiaľ som musel kupovať, pretože ten zatiaľ sa mi, chcel som povedať, pestuje. No, skôr, to mi skôr rastie. Na tomto poli sme zasiali takisto naposledy. No a ako ste videli na začiatku hneď tohto videa, tak sme zároveň predávali starú sejačku, ktorú momentálne už nepotrebujem, pretože som si kúpil novú sejačku plus... Z toho sme získali tady nejaké tie peniažky, máme aspoň niečo cez 50 tisíc, čo rozhodne poteší to na chodníku, tú cenu, ktorú som za ňu dostal, len tak nenájdem. A rozhodne to dokážem upotrebiť viacej teraz v tomto momente na farme. Dneska budeme, okrem toho, že som ešte aj hnojil samozrejme pole s jačmeňom, ktoré malo na sebe neskutočné množstvo buriny, musel som to pohnojiť, herbicidom som to musel postriekať, tak dnes by som bol rád, keby sa nám podarilo, teda ak sa nám podarí, predať koníky, ale avšak mám takú potuchu, že predtým sa skôr asi podarí to, že na tomto poli nám sklíči určite aj ovoz a na tom poli nám za chvíľku dozrie na tom ďalšom aj ten jačmen, takže budem asi dnes aj žať. Takže ak by sme nepredávali v tomto dieli koníky, tak rozhodne v budúcom dieli určite, dnes by som minimálne tú žatvu určite chcel spraviť minimálne jačmenia, ak sa podarí, tak aj ovsa. No a... Budeme smerovať k ďalším zvieratám, to je môj celkový cieľ, chcem si na budúce, alebo čo najbližšie hneď v prvom rade kúpiť ovečky. A budem ich musieť asi umiestniť, na, keď sa pozrieme na túto 20-ku, tu by som si chcel kúpiť, pretože ja síce mám kúpené 21, 22 polia a je tu aké také miesto, ale je to dosť hornatá oblasť. Tie polia sú naozaj, nie všetko sú na, v rôznom mieste, ale není to práve fakt rovina. A budovanie v tejto hre žiaľ funguje tak dosť nepríjemne, že akmile vstaviate niečo na nerovnom mieste, tak sa podarí presne toto, čo sa podarilo nám tu. Alebo mne tu, keď som postavil vlastne výbeh pre kone, vidíte, aké zrazy sa tu udiali. Keď tu nebol úplne rovný terén, tak potom riskujem, že to isté sa mi stane, keby som to stavial niekde tam. A nechcem navyše prísť do svoje polia. Takže tú 21-ku, táto 20-ku by som si vlastne chcel kúpiť taktiež. Zároveň tu máme pľac, kde by sme si mohli už urobiť rovno aj farmu, postaviť nejaký ten farmársky dom a podobne, čiže mal by som ten krávy naučný, by som tu niekde chcel tiež zmestiť, ak by to vyšlo. Je to rovnejšia pôda tam, takže chcel by som toto taktiež ešte kupovať, okrem oviec. Takže toľko k tomu na začiatok a ideme teda ďalej pokračovať, lebo takto sa tu rozkecávam, takže idem pekne počkať, keď nám dozrie jačmeň a vrhneme sa teda zjavne na tú žatvu jačmeňa a budeme ďalej pokračovať. Takže poďme si počkať na dozretie jačmeňa a potom húra do kombajnu. Takže sme s našim vylepšeným kombajnom späť, ako ste videli, kupoval som si do neho ešte GPS systém, pretože sa mi to vcelku zíde, uľahčí nám to prácu a keď sa na ňo navyše aj pozrieme, tak hore na streche má kombajn aj, rovno keď do ňom vôjdem, to uvidíme najlepšie. Tuto vpredu vlastne to čiapočka, čo je, znamená u John Deere, že je tam takisto namontovaný aj GPS systém a nejaké ďalšie systémy, ktoré vo vyšších verziách už sú, takže prečo by som si tu nenamontoval naozaj aj GPS-ku priamo v hre, patrí k tomu, takže budeme dodržiavať aj nejaké tie reálie, ktoré chtiac nechtiac v dnešnej dobe k tomu patria, k týmto strojom rozhodne sa už väčšinou pracuje aj s GPS systémami, takže reálie dodržané. Sice nás to stalo 15 tisíc, ale hej, predali sme starú
sejačku, takže peniaze sme nejaké mali, takže môžeme naštartovať. Rozložíme si kombajn, pripravíme na žatvu. Samozrejme, musím si dať bacha na to, aby som náhodou, zase pri tej mojej šikovnosti, nezabudol niekto vypúšťať, čiže... Potrebujem... žatkovanie slámy zakázať? Nie, nechám žatkovanie, nechám zapnuté. Žatkovanie by malo za nami vypúšťať slámu, dúfam, že to tak je. Hneď to veľmi rýchlo zistíme. No ale predtým si samozrejme zapneme opäť náš GPS systém, aby mu ukazovalo takisto line. A teraz si musím nájsť nejakú tú dráhu. Takže keď sa pozrieme, vidíte, že už tu máme bielú čiarku a teraz teda Alt-Ečkom zmačknem, čo si vyresetujem. Dám Alt-E znovu. Teraz sa nám vlastne stanovil bod A, vidíte, pod nami bod A. No a teraz zapnem normálne kombajn. A budem sa snažiť držať čo najrovnejšiu trasu teraz a potom na konci dám opäť Alt-E a mali by sme byť v pohode. Slámu vypúšťa, čiže dobre. A týmto vlastne, keď budeme takto čo najrovnejšie, tak si vytvoríme medzi bodom A a medzi bodom B trasu, ktorú potom si GPS-ko zapamätá a podľa ktorej nás bude nejako viesť a udržiavať. Kto ste nevideli moje video, ktoré vlastne som vlastne túto GPS-ku aj predstavoval, plus som ukazoval, ako si ju nastaviť aj všetko, tak je to nejaké možno, že teraz jedno alebo dve videjka dozadu. Názov videa nemôžete si ani pomýliť, pretože je to priamo aj na obrázku, keď uvidíte tam Guidance Steering, sa tento GPS mod volá v tejto verzii, ktorú používam. Zatiaľ iné GPS-ko zatiaľ nie je. Pre Farming Simulator 19 je to prvý GPS mod, ktorý niekto konečne do hry dodal. A opakujem, volá sa to Guidance Steering. A vrajím, keď si pozriete nejaké dve videjka, tuším dozadu alebo tak, tak tam som tento Guidance Steering mod predstavoval. Samozrejme normálne už pri hraní na tejto mape. Aj som vysvetľoval, ako vlastne funguje, takže nič ľahšie, než sa pozrieť a vidieť na vlastné oči. Teraz teda sme si vytvorili vlastne medzi bodom A a medzi bodom B, teraz dám znovu Alt-E. Vidíte, pod nami je bod B sa vytvoril. A dám si ešte raz... Čo som asi urobil špatne, že som nedal šírku hlavy, 7,6 m, to som dal teraz. Som dať, či to zoberie, dúfam, že to zoberie, čiže teraz dám znovu Alt-E. Máme vytvorenú, vidíte, na šírku našej hlavy je v strede biela čiarka, biele bodky a po krajoch sú modré, ktoré vlastne určujú šírku nášho pracovného nástroja, v tomto prípade žacej hlavy. Tým pádom máme GPS-ku nastavenú a môžem prepnúť do kabiny. Si to zoberiem zjavne predsa len takto okolo, aspoň raz, pretože síce na tejto strane mám miesta habadej, ale na tej druhej ani moc nie. Takže zoberiem to, alebo... Zoberiem to stredom. By mohlo byť OK, zoberiem nejako stredom vlastne toho poľa, dám si zvonku, aby som nerachol niekde tú našu žaciu hlavu do toho stromu ideálne. Dám to na nejakú približnú polovicu, alebo tretinu poľa by som to mohol nájsť, čiže... Dám to niekde tu, toto vlastne stočím. Tiež GPS-ka nám ukazuje, že kde vlastne, takže teraz si dáme opäť do kabiny. Teraz keď spravím, dám Alt-X, tak mne sa GPS-ka sama vlastne mi už chytí riadenie. Teraz keď dám hodzaj napríklad iba tempomat zapnem, alebo zošľapnem plynový pedál, tak vidíte, že automaticky mi dotáča na ten stred vlastne kombajn a teraz už stačí iba držať vlastne plyn. A to je všetko, čo musíte urobiť preto, aby ste išli rovno. Tým pádom vlastne GPS-ka funguje, drží ma a... Ja si môžem úplne v pohode oddychovať a nemusím sa nejako stresovať, či idem rovno, alebo nie. V prípade, že by ste mali problém udržiavať nejako tú rovinu, tak je možné, keď na chvíľku ešte zastavím, tak je možné v Guidance Steeringu si zapnúť ešte aj, aby vám to uchytilo smer vlastne, akým ide terén. Keby ste náhodou naozaj mali problém nejako ísť rovno, si vytvoriť nejakú tú rovnejšiu čiaru, ale ak idete aspoň tak rovno, ako som išiel ja približne, tak nemali by ste mať s tým najmenší problém. Vravím, dve videjka dozadu, Guidance Steering,
Vysvetľoval som tam, ako všetko funguje a dokonca je s tým aj menší problém s volantami, takže ak chcete vedieť, ako si nastaviť, aby to vám aj s volantom fungovalo úplne ideálne a nemali ste s tým problém, všetko je tam vysvetlené. Veselo, plníme, chvíľku budeme mať ale fakt full, takže našťastie už mám traktor 7310 John Deere pripravený na naloženie spoločne s vlečkou, toto zdvihneme a teraz ideme vlastne na ten druhý kraj a znovu naspäť. Takže je to veľmi príjemná vec, tento mod, GPS mod, rozhodne som na ňo čakal neskutočne veľa, predpokladám, že nie som sám. Je to asi jeden z najžiadanejších modov, na ktorý sa čakalo do 19-ky spoločne. Ja čakám ešte aj na sezóny, neskutočne moc. Sa na ne teším, takže dáme si opäť Alt X, dáme dole hlavu žaciu, no a mačkem iba plynový pedál a poďme na to. Rozhodne je to jeden z najočakávanejších modov, spoločne si myslím, že aj so sezónami a ďalšími modmi a som rád, že konečne ten mod niekto aspoň ako tak, do akej takej podoby sprevádzkoval a že je funkčný. Vidíte, že je to o dosť odlišné spracovanie GPS modu, aké boli doteraz v farmingoch zaužívané. Tento sa prvé, čo udrie prvé do očí, čo si všimli, určite musel som si kúpiť. Čiže za každým, keď do nejakého stroja tú GPS-ku si chcete, musíte si to kúpiť. Nie je to, že to automaticky príde do všetkých strojov. Vidíte, že menu je taktiež o dosť rozdielnejšie. Nastavovanie je tiež úplne iné, takže chce to trošku zvyku, trošku tak hľadania a stále ešte dopredu hovorím, ten mod je zatiaľ v beta verzii, takže stále sú tam nejaké tie chybičky, stále sa tam ešte autor tam stále ladí veci, takže dá sa očakávať, že to bude, hádam, lepšie a lepšie a že naozaj všetky nedostatky, ktoré tam v súčasnosti sú, takže budú odstranené a modder a autor na nich zapracuje. Máme ďalšie hotové, super, tuto si teraz idem tak, aby som fakt to netrafil ten strom, to by nebolo bohvie čo s tým stromom. Tuto je náročné, že je cesta, po ktorej chodia auta a mne to spôsobuje ten bolehlav, že sa bojím, že nejaké auto pôjde a bude ma zrazu vymyslené. To až hen tam je, to myslíte úplne vážne. Teraz neviem, ako ďaleko som od cesty. Už som asi na nej, že? Typujem, že asi áno. Takže dáme opäť. Nech nám to uchytí do ležaciu hlavu. Opäť plynový pedál iba zmačknem. A to je všetko, čo vlastne musím urobiť. Prípadne si môžete naozaj zapnúť tempomat. A nemusíte riešiť ani plynový pedál proste. Ako keby ste normálne túto konzolu alebo paku dali dopredu naň do nejakej polohy a idete proste konštantnou rýchlosťou, ako si nastavíte vlastne vpred. Na chvíľku budeme absolútne full, čože je OK. Miesto už mám na traktore, na vlečku na ľavej strane, čiže pripravím si vysypávaciu rúru rovno a wow. Ja aj viem prečo. Ja mám totiž to zapnuté jednu vec, čo je v konzole, aby som mohol si dokonca vypnúť aj bez modu HUD a nejaké ďalšie veci, umožní vám to. To si niekedy tiež rozhodne ukážeme. Musím to vypnúť, takže hneď som späť. Takže už je všetko v poriadku, vysypovacia rúra, menu nám nezmizlo, paráda. Kľudne ináč môžem vypnúť zatiaľ kombajn a pôjdem si pekne po našu 7310 spoločne s vlečkou. Nevypol som motor, nevadí. Dáme si trošku rýchlejšie tempo cez lúky polia. Tomto sa hovorí naozaj ponáhľanie sa do práce. No takže nastúpime do našej 7310, zoberieme si Joskina. A pôjdeme si samozrejme vysypať z neho jačmeň. Takže
Poďme na to. Túto čiarku mi nemusí ukazovať, ale keďže teraz používam GPS-ku v kombajne, tak mi to ukazovať teraz samozrejme bude. A teraz hľadám cestu, necestu. Vlastne to vidím to hentadiel. Čo tu rozmýšľam? Sa tu pozerám, rozmýšľam, neviem nad čím, ale dobre. Môžem to kľudne zobrať tadialto. Jo, môžeme a vlastne... Máme tu aj krásne lúky, polia, dobre vámi, ono je to pritom burina, ale vyzerá to pekne. Tu možno, že ten kúsok trochu nechám, nech to tu mám také farebnejšie a ja hlavne idem ku našemu kombajnu. Teraz hlavne trafiť ten výsek v poli. OK. Ideálne je, že keď tam teraz Hudhajdera aktivujem, tak samozrejme tá čiarka zmizne aj s hudom, takže nechám to zatiaľ takto, menej rušivé. Vyzerá to rozhodne krajšie, lepší výhľad a menej rušivých prvkov na obrazovke. No a hlavne teraz to tam bude musieť vysýpať. Takto keď cez tú slnečnú clonu, alebo čo to je, moc tam nevidím, ale sypeme, čo je dobré. Čo môžem vypnúť a prestúpime do kombajnu. Počkám, kým vysypeme, medzi tým môžem naštartovať. Aha, ukazuje to aj množstvo, takže dobre, výborne. Ukazuje aj množstvo, čože super. To predtým nejako asi nevšimol, alebo niečo. OK. Takže môžeme... Aha, teraz som až naštartoval. Zaujímavé, OK. Aha, počkaj, som naštartoval, ale nespustil som kombajn. Jasné. No a vysypávaciu hlavu môžeme schovať. Aktivujeme si opäť uchytenie, aby sme mali GPS-ku a môžeme ísť ďalej. A vypisuje mi tam aj, že čo presne máme? Vypisuje mi tam beans, čiže asi neukazuje, že... No, mal by to byť jačmen, čo je vlastne barley, pokiaľ viem. Nič také tam nevidím a ak tam aj je, tak cez tú konzolu na tom displeji neviem, čo tam je napísané, takže žiaľ. Nevyčarujem. Zdvihnúť a ideme na druhú stranu. A takto vďaka tomu GPS-ku naozaj môžete pracovať ako v reále. Zamiešte sa za ňu zaplatili, takže naozaj vidíte, že cena aj v reále GPS-iek není vôbec malá, takže... Je to možno, že ešte také viac reálnejšie ako doteraz, kedy GPS-ka boli. Takže mne sa ten mod náhodou zatiaľ rozhodne páči. A vravím, síce má stále svoje chyby, ale rozhodne je naozaj veľmi dobrý. Ja som s ním mega spokojný. Na čím rozmýšľaš? Poď. Ty sa na čom zastavil? Ideš? Tempomat? Hurá. Tempomat funguje. My sa môžeme v pohode kochať, kľudne si môžete spraviť kávu, môžete si čítať noviny doslova, pritom len kontrolujete, koľko máte objem, v reále by ste kontrolovali, aká je výška, ako vlastne je kvalita a tak ďalej, vlhkosť a tak ďalej tých semien. Takže tam by ste toho kontrolovali rozhodne viacej. Tu aspoň ma teší, že na tom displeji teda vidím, že objem, že koľko už mám nabraté, čiže nejakých 10 000 litrov, čiže keď budem mať nejakých 9 600 litrov, tak viem, že mám začať dávať pozor a pripraviť sa na vysypávanie. Celku naozaj príjemné. Fakt sa mi to veľmi páči. A čím viacej módov, ako som hovoril aj v predošlých videách ku Farming 19 simulátoru, čím viac módov takýchto zaujímavých vzniká, tak tým ma viacej farming baví. Je to vravím rozdielne, alebo vravil som aj v predošlom videu, že je to rozdielne samozrejme od každej skupiny hráčov. Niekto hráva farmingy väčšinou s modmi, niekto hráva farmingy s minimum modov alebo so žiadnymi modmi. Je záleží od každého hráča, čo má obľúbené. Ja osobne mám rád farmingy s modmi. Keď tu tá podpora tých modov je, tak by mi prišlo čudné ich nevyužiť. Takže ja mám rád, keď môžem využiť aj nejaké tie mody od komunity. Opäť dáme Alt-X, dobre, dáme dole, dáme tempomat a môžeme ísť. Trošku potlačíme, lebo zjavne tam má s tým trošku problém.
Už tempomat mohol zabrať, jeho tempomat berie, čiže super. Ďaka tomu Hoodhideru je dobré, že autor robil vlastne mod tejto GPS-ky, že vlastne keď Hoodhider neaktivujete, tak vidíte celú GPS-ku, všetky vodiace čiary. Keď však ho zaaktivujete, je krásne, že to patrí, že to hra zoberie, že to je prvok vlastne Hoodu, čiže schová aj ten. Veľmi dobre urobený, alebo veľmi dobre myslené zo strany autora tohto modu. Vážne perfektná vec. Tým pádom máte čistý výhľad a naozaj ako v reále, keby ste boli v kombajne. Tam by tých displejov samozrejme bolo viacej, ale tak. Musíme zatiaľ byť radi za to, čo je. Úprimne by som bol rád, keby sa niekomu podarilo zmodovať nejaké kompletné displeje do strojov, čiže do traktorov, nielen GPS mod, ale aj to informáciu, že čo vlastne žneme, aspoň objem samozrejme. A takéto nejaké ďalšie veci, že by to naozaj bolo funkčné, to by ma nesmierne potešilo. To by som bol naozaj rád. To som ešte to zatiaľ v histórii farmingu asi nevidel v žiadnom mode až tak detailne spracované. Ako vydávame samozrejme, že ako teraz, že ukazuje, koľko máte vlastne objemu a podobných vecí, podobne, ale čo sa týka nejakých tých ďalších informácií, tie moc časté až také nebývajú, takže ja by som bol v celku naozaj rád za to. Ma naozaj také niečo potešilo, keby tak niekto zmodoval či už kombajn, či už traktor, proste, že by niečo také bolo možné. By som bol naozaj nadšený. Ale vravím, čím viacej takto kvalitných modov vzniká, mňa tá hra viac a viac baví. Čiže za chvíľku budem mať opäť plné 7400, čiže ešte chvíľu a sme absolútne full. Keď sa pozrieme aj zvonku na chvíľku. Vyzerá to vážne veľmi pekne. Výhoda takisto tohto modu je samozrejme v tom, že môžete si vychutnať pohľad aj zvonku, pretože vás vlastne stopu vám drží tú rovinu, čiže nemusíte sa báť, že by ste išli nejako krivo alebo niečo, takže neplatíte vlastne vôbec pracovníka a vy pritom môžete si krásne zábery ešte popozerať a pokochať sa proste vašou prácou. Takže to je to, čo sa mi naozaj veľmi páči taktiež na tom. Trošku tá sloboda nejakého toho zážitku a obzerania sa po krajine, fakt veľmi rád som za takéto možnosti. Tu máme opäť koniec. Čiže približne sa snažím trafiť nejakú tu nejaký ten stred. Teraz auto za mňou som videl späť ako jemne niečo prejsť, takže asi tam rozhodne čo si išlo. A bolo to super tesné, čiže dáme opäť GPS, dáme dole. Trochu vojdeme do poľa a dám vysypávať. Takže keď teraz pozerám 9300, 400, dám nejaký 9700 a dám vysypávať. Už môžem si rovno vysypávaciu rúru pripraviť, 9700. To môžem zatiaľ vypnúť. A samozrejme vyskočíme z našej rakety a ideme do traktora nastúpiť nášho. Naštartujeme, vysypeme opäť ďalšiu dávku a túto celú tretinu zožnem pri natáčaní normálne bez akýchkoľvek nejakých ďalších prestrihov. No a potom zvyšok si dožneme už tiež nejakými tými prestrihmi, ak tak. Takže to môžeme opäť vypnúť, lebo aj takto zatiaľ nebudeme. Uf, počkaj, moc rýchlo, jasné. Do kombajnu, bum. 6000 ešte máme u seba, počkáme. Mohol by som ju rozhodne dať dole, zapnúť. Zapnúť si rozhodne GPS-ku, nech ma navádza. No a pripraviť sa na pokračovanie v ceste. 300, 0, poďme. Zatiahnuť a môžeme ísť. Toto sa mi naozaj páči. Keď si poriete aj videá naozaj, ako v reále kombajnoch fakt fungujú, tak je to presne táto verzia.
Môže proti tomu človek namietať, že není to už také, ako bolo kedysi, jasné, že nie je, ale je to presnejšie. Má to svoje pozitíva, má to svoje negatíva. Niekto, kto je zvyknutý samozrejme na staré stroje, s tým, že GPS-ka tam žiadna vtedy, kdeže bola, tam boli jedne GPS-ky, že ste si stanovili nejaký bod v kabíne a podľa toho ste držali roviny, tak toto je rozhodne niečo iné, o moc ľahšie, uznávam, ale pokrok človek nezastaví. Tak to proste je, a keďže vravím, tento stroj má v sebe, zabudnúť ti, že displej a hore je naozaj krabička, ktorá určuje, že je tu nainštalovaný nejaký ten GPS systém a ďalšie systémy, ktoré John Deere ponúka vo svojej ponuke, tak by bolo podľa mňa tiež zvláštne, keby som to nevyužil a vlastne držím tak či tak reálie. Dáme opäť chytiť dole. Môžeme ísť. Tempomáda, OK. Vážne ma to baví, fakt je toto dobré. Toto je pecka. Takže rozhodne ten vrajím GPS mod sa volá Guidance Steering mod. A ako vidíte, naozaj dobrý. Tá užívateľská prístupnosť a príjemnosť je trošku horšia ako u predošlých GPS modov. Ale ja som rád, že teda aspoň nejaký ten GPS mod vôbec niekto bol schopný spraviť a že konečne nejaký je v tejto hre dodaný. Takže ja som vďačný aj za to. A navyše mod nemá žiadne chyby. Teda chyby. Aspoň minimálne v logu nevyhadzuje erory, čo je výborná vec. Takže nemusíte sa báť, že by sa niekde niečo zatiaľ udialo. Nejaký konflikt, ak s modmi by nastal, tak neviem presne zatiaľ s ktorými. Ja zatiaľ našťastie žiadny konflikt s nejakými modmi nemám pri tomto GPS mode, čo je len a len pozitívna vec a ma to teší, pretože úprimne bol by sa mi dosť ťažko vzdávalo tohto modu, pretože mi príde ako náramne užitočný, teda aspoň pre mňa. Ide tam niečo, či nejde teraz? Skúsme zatočiť. Neviem, ako toto bude, ale tak dám OK. Fíha, ja som zatočil až takto dobre. Ty, ja sa nezdám. Ulala. Dobre ja. Musím sa pochváliť. Kto iný ma pochváli, než sa pochváli najlepšie ja sám. To by asi inač nebolo možné. Škoda, že tie spätné zrkadlá v tejto hre stoja zase za starú bačkoru. Vážne, je v nich príliš veľké FOVčko, teda malé FOVčko, tak nie veľké. Príliš malé, práve že sú moc blízko. Keby v nich bolo menšie FOV, že by to bolo ďalej, čiže zabralo by viacej objektov, tak by som mal lepšiu informovanosť, skôr by som sa s nimi vedel nejako navigovať. Takto ako vidíte, kvôli naozaj priblíženiu je tá navigácia pomocou nich dosť obtiažná až mega limitujúca. Je to moc približené, keby som sa cez lupu pozeral. Neviem, kde autori zobrali takéto FOV do spätných zrkadiel, odkiaľ to brali, ale budíš, lebo informovanosť je žiaľ nič moc. Ako sem tam sa dá celkom použiť, že sem tam to má nejakú výhodu, ale vo väčšine prípadov žiaľ žiadne terno zatiaľ. A teraz by sme už mali hada mať poslednú vlastne. Tento ostrovček by mal byť už posledný. Malo by nám to vyjsť na šírku dosť. Tak uvidíme. Zatiaľ tuto dajme tomu, že je niekde stred. Malo by to byť OK. Vyzerá, že je. Dobre, tempomada, poďme na to. Takže tretinu poľa mám zožatú. Kopec slamy nás opäť čaká. Čože výborné, takže kone rozhodne nebudú trpieť na to, že by sa im zle spinkalo. Rozhodne sa vám zle búvať nebude, slamy, podstielky budete mať habadej. A tuším, že v 19-ke slamu sa mi zdá, neviem, či netreba náhodou aj pre ovečky. Zatiaľ som si není 100% istý, to všetko zistím, keď tie ovce budem zjavne na budúce asi kupovať, dnes to asi nestihnem, pretože ešte budeme žať ovoz, budem musieť zožať a zvyšok tohto poľa. Takže ovce budem riešiť asi na budúce. V dnešnom dieli nám to rozhodne nevyjde. Dožnem toto pole a na
budúce vrajím ovečky, hura, hura. A plus budeme kúpovať nový pozemok, pretože chcem si začať tie ovce rozhodne chovať na rovnejšom pozemku a toto je dosť, vidíte, kopcovité, výrazne. To by sme tu stavali Mont Everesty, keby som chcel na tomto vlastne... Fúha, mám dokonca aj plný tento, rovno ho môžem aj vysypať. Keby sme tu chceli vlastne ovečky alebo niečo dať, naozaj by som v celku... by sa to tu zle stávalo. Že vysypávať si, som si nevšimol, že máme 9900 už litrov v tom. Prakticky sme plní, to je super. Čiže môžeme zatiaľ vypnúť a ideme samozrejme do našej super rakety opäť. John Deere rakety 7310. Vyše 300 koňový motor, ale nie 310 koní, máme o mnoho viacej, keď sa aj pozrieme. Tak je to vlastne 352 koní, aj keď teda tých 310 by evokovalo, že to má 310 koní, žiaľ nie. Má to o dosť viacej, čo ma nesmierne teší, pretože tento stroj, tento traktor mi vydrží v celku, ma bude sprevádzať teraz veľkú časť hry, pretože naozaj to je výkon, ktorý len tak na ulici nenájdem. Takže ja som rád, že mám konečne niečo, čo nám vo farmárčení výrazne pomáha. Idem dobre? Vyzerá, že hej. Super. Takže vypneme. Ja, kombajn si normálne ešte u... Jak to nazvať, neviem. Uprdol? No, normálne si slamu uprdol. Zaujímavé. To bolo trošku neslušné od neho, ale OK. Pána beka. Rozmýšľam, v akej plnosti je tá vlečka. Nevadí. Takže tu by sme sa teda dneska rozlúčili. Rozmýšľal som, že by som spravil ešte celkovo to pole, že by som nejako ponatačal niečo z toho, ale úprimne, ako vidíte, je toho naozaj, naozaj veľa. Takže dožnem celý jačmeň a na budúce začnem ešte so žatvou ovsa. Najskôr začneme ovos žať, pretože ten budem ešte čakať, aby mi dorastol. Budem ho ešte samozrejme hnojiť, pretože keď sa pozrieme takýmto našim super rýchlým krokom. Ja som spomínal, že som sa nechťať prepol úplne von z hry, pretože klávesa Windows je super. Takže ako sa teraz pozrieme, keď dáme informovanosť o našom poli, vidíte, že burín tu máme 99%, čo je prakticky 100%, no tam bolo 99, tu je 100 už. Čiže v predposlednej fáze budem ešte herbicid striekať, ale takisto tu budem ešte aplikovať umelé hnojivo proti škodcom a potom ešte na konci ten herbicid, čiže ešte nás čakajú dva postreky na náš ovoz. Takže tu budem ešte vlastne najskôr začnem postrekom proti škodcom, potom nechám dorásť a v predposlednej fáze to postriekam proti burine, aby sme mali čo najviac z úrody. Takže to nás čaká na budúce plus ovce. Dúfam, že aj to mi vyjde, to by som bol naozaj veľmi rád, keď sme aspoň ovce mohli kúpiť a to nový pozemok. Takže čaká nás toho naozaj dosť veľa, stále sa snažím smerovať dopredu viac a viac, naozaj, že čo to dá. Takže pred nami veľké veci a ešte väčšie veci a najväčšie veci, proste rozrastiem tú farmu poriadne a budeme sa snažiť tu mať naozaj byť takým kráľom Felsbrunu, jak to nazvať, neviem, farmárom Felsbrunu, to bude najlepšie, veľkostatkárom poriadnym, budeme mať toho naozaj veľké množstvo. Je to síce ešte pomerne ďaleko, ale smerujem k tomu. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo, dúfam, že ste si ho užili pri krásnom zapadajúcom slnku 17.10, pekný čas, naozaj mapa vyzerá veľmi pekne, že ste sa zabavili a naozaj, že sa tešíte, ako smerujeme ďalej. Ja sa vás budem rozhodne tešiť teda pri ďalšom dieli Farming Simulator 19 alebo akejkoľvek inej hry. Zatiaľ vám teda rozhodne prajem, hrajte sa, bavte sa, majte sa, užívajte toho života a čau čau.